jednej z malebných dolín Štiavnických hôr v kľukatom údolí leží obec Dolné Hámre. Vďaka závodu, ktorý postavili v roku 1895, sa jej meno stalo známym nielen u nás, ale aj ďaleko v zahraničí. Na bicykli som chodila o 7 do 3, 8 hodín. Z Novej Bani, z Lehoty, z Breznici, Klak, Ostrý Gruň, Horné Hámre, to všetko, veď tu bolo veľa ľudí zamestnaných, z Hodruši, no a z Kyslej, to bolo ľudí a ľudí. No a teraz čo? Viac ako 1000 rokov sa tu v oblasti Štiavnických vrchov vykonávala a vykonáva dodnes ťažba drahých a farebných kovov. No a keď chceme bližšie ísť k tomu Sandriku a jeho histórii, tak musíme si niečo povedať o Gerambovskej banskej únii. Bola to banská spoločnosť, súkromná banská spoločnosť, ktorá tu v našej doline začala podnikať v roku 1752 a vlastne fungovala až do roku 1905. A táto únia v roku 1895 vlastne vybudovala alebo začala budovať továreň Sandrik, továreň na spracovanie vlastného striebra z Hodruských a Štiavnických baní a vlastne ich zhmotniť vo výrobky zo striebra, príbory a rôzne ďalšie predmety. Takú hlavnú zásluhu na vybudovaní továrni Sandrik a vlastne jej vedením v tých počiatkoch bol vlastne zať, ktorý sa priženil do Gerambovcov. To bol Robert von Bergs, ktorý teda bol pri počiatkoch nielen pri výstavbe, ale aj ako riaditeľ pri prvých rokoch existencie továrne Sandrik. Od počiatku budovy továrne Sandrik boli veľmi pekne industriálne budované. Samozrejme na to mal najväčšiu zásluhu a dôraz dával samotný Robert von Bergs. Na ňom je zaujímavé aj to, že vlastne jeho obytný dom bol vybudovaný v nedalekom údolí Jalšová oproti banickému kostolíku, odkiaľ ho štvorzáprah koní vozil každé ráno do roboty pred továreň Sandrik. V roku 1899 prichádza do Sandriku z Čiech Jan Peterka, vynikajúci výtvarník, konštruktér, ktorý postupne preberá aj žezlo od pána Geramba a stáva sa riaditeľom továrne Sandrik. Továreň vlastne od počiatku získala rôzne ocenenia na výstavách. V roku 1896 to bola mileniová výstava v Budapešti. V roku 1900 sa Sandrik zúčastnil svetovej výstavy v Paríži, kde získal prvé také významné ocenenia a vlastne dostal sa do povedomia celej Európy. Napriek tomu, že Sandrik mal vlastne základnú surovinu z vlastných zdrojov, keďže Gerambovská únia ťažila striebro v tejto lokalite. Účasť zahraničných zamestnancov, pracovníkov vyvolávala finančné problémy a takisto predaj výrobkov strieborných, ktorý v podstate ustúpil v tej dobe a nebolo možné ho ponúkať na európskom trhu. Firma sa dostávala do finančných ťažkostí. Často požiadavala o finančné subvencie buď akcionárov, alebo štát. Bez týchto príspevkov, ktoré sa dosť často opakovali, skoro každý druhý rok, by firma bola zanikla. Po niekoľkých rokoch činnosti začiatkom 20. storočia vlastne sa veľmi rýchlo naplnil európsky trh s týmito luxusnými striebornými výrobkami.
tak továreň operatívne prešla aj na spracovanie a výrobu vlastne tých istých výrobkov, ale značne lacnejších súrovín. Najskôr to bola postrieberená alpaka a neskôr zo samotnej alpaky. Príchodom Jana Peterku do vedenia továrne Sandrik sa začal naplňať aj veľmi intenzívne sociálny program v našej obci. A to tým, že vlastne stavali sa obytné domy pre robotníkov, aj pre úradníkov. Bol postavený parný kúpeľ, vybudované niekedy úplne v prvých rokoch po roku 1920. storočia bola postavená budova kina, kde bolo zriadené kasíno, kaviareň. A teda obec začala žiť nielen tou výrobou, nielen tým baníctvom a strojárstvom, ale aj tou kultúrou a tým spoločenským životom. Takou významnou udalosťou pre továreň a vôbec aj našu dedinu bola návšteva prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka v roku 1923 so svojou suitou. Ako počas prvej svetovej vojny, tak aj v období druhej svetovej vojny. Pokiaľ viem, tu sa vyrábali kotle do polných kuchyní, tu sa vyrábali prílby, vyrábali sa kanistre, vyrábali sa dokonca míny. Počet zamestnancov v období socializmu sa zvyšoval z tých zhruba 800 na 1600 až 1700 koncom 80. rokov. Aj keď treba povedať, tak ako inde, tak aj tu tá prezamestnanosť bola zjavná. Súdy na pivo 25, 50 a 100 litrové zo zliatiny hliníka patria tiež medzi novší sortiment výrobkov. Sú určené pre pivovary, na distribúciu minerálnej vody a podobne. No, tak teda, tuto boli lisy, tu sa lisovalo, neviem, kde sa podeli, všetko je preč. Tu sa sudy lisovali a už v tejto jame neviem, čo bolo. Tam bol ten asi, neviem. To je všetko, čo vám poviem, no. A to je valcovňa a sudy sa vťahu aj stroje. Toto je lis, ešte keď som bola tu, tak fungoval. Na tomto lise sa robili lodne a teraz je už chudák sám. Čo teraz? Všetko je už prázdno. Tu boli sústruhy, tu ďalej a toto bolo všetko plné stroje a teraz je všetko na Božej milosti. Nastúpila som v 65. roku do valcovni. No, vo valcovni 4 hodiny som robila na šatni a 4 hodiny robila som tu, odchodila odmasňovať. Vanie, hrnce, všetko, čo prišlo. A súdok mám doma, čo som robila. Naposledy tie 4-litrové súdky. To bolo z hliníka, to sa tiež tu lisovalo, potom sa tu zváralo na tejto dielni. A potom som to ja skúšala, ako vo vode, či netečie. A potom som to montovala. Robota sa spravilo, aj sa zasmialo, aj to a dobre bolo. Aj ma mrzelo, keď som išla domov. Chodilo sa aj do závodnej kuchyni, cez obed, cez prestávku. Kto chcel a kto nie, tak si doniesol dom. Bufet bol tu. Pokiaľ sa jedná o výrobnú činnosť Sandriku, tak pokiaľ si dobre pamätám, tá bola veľmi rôznorodá a v podstate sa jednalo už o čisto strojársku fabriku. Sú to výrobky elegantných tvarov, precízne opracované. Akciová spoločnosť, ktorá vznikla v 1991. vyčlenila časť výroby, nešťastne, do novovzniknutej zahraničnej spoločnosti Bendorf Sandrik a tam prešla kompletná výroba príborov.
S tým súčasne prešlo aj okolo 400 zamestnancov. Akciovej spoločnosti zostala výroba kanistrov z oceľového plechu, čističov vzduchu pre nákladné a osobné vozidlá. Neskôr sa začali vyrábať antikorové hrnce. Vzhľadom na neutešenú situáciu v hospodárstve Slovenska sa akciová spoločnosť dostala do problémov. V roku 1995 Fond národného majetku ponúkol väčšiu časť akcií na predaj a tak povedať s príkazom ju predala hlinikáreň v Žiari nad Hronom. Žiar, čo by materská spoločnosť, sem poskytol veľkú finančnú pomoc. Ťažko vysvetliteľný, ale jeden z dôvodov, prečo tá firma dostala do problémov, bol prechod európskych krajín na euro. V tej dobe obchody zastali na 6 mesiacov. Tým pádom nám narastali dlhy. Veľký problém bol kotolňa, kotle s veľkou kapacitou, ktoré boli mimoriadne nehospodárne. Tým pádom nám narastali náklady na elektrickú energiu, aj na plyn. Firma cez zimné obdobie nebola schopná splácať faktúry. Napriek tomu, že po dlhých rokoch sme sa vedeli dohodnúť s vedením aj plynárov, aj elektrikárov na splátkovom kalendáre a tie sa vždy do jesene podarilo splátiť. V roku 2003, žiaľ, došlo k rokovaniu, kde elektrikári odmietli splátkové kalendáre a tým pádom nás vypli. Areál, hoci je v relatívne zúfalom stave, čaká na investora, ktorý by sem priniesol myšlienku a využitie tohto priestoru.